Takže čaute ľudia, vítame vás na Sahare. Sme tu spolu s Maťom a ideme preskúmavať Desert in Silent. Ajaj. My máme $209 u seba. Ty ja som sa posral. Nehaj ma, ty hoven. No a som v riti. Poď ma zavrieť, počkaj, ja sa tu zavriem. Nie, ale čo ja? Čo ja teraz? Ja som skapal. Haló? No, tak ty si pekne v riti môj. Pomoc! Nemôžem ťa chytiť. A tento debil. Hoď Tak akože- hoď poviem dačo. Toto je veľmi dobrý začiatok. Ak sa hádže. Neviem. Pomoc! Maťo, ja budem poslúchať. A kde ide ten debil, čo sa posral? Čo by som... Počkaj, skúsim to po ňom hodiť. Ja som napichnutý, hovor. Ja som ťa zachránil! Tu Maťo. Som mŕtvý. Hoď po ňom niečo, hoď po ňom niečo. Chcem ťa. Ty si debil. Ale jak mám ja prežiť? Veď hoď po ňom niečo, ty debil. Ale čo? No veď... Neviem, ja som dropol tú flashlightu. Aj tú kameru kľudne hoď, poď. On ma zachráni. Kokom? On ma zachránil! Tak nie? Či hej, či nie? Či hej? No! Poďme. Boha, nech ide do riti s touto chujovinou. Ktorý ide práve po mne. Doriť. Jak si ide? Jak si vykračuje, pozri. Chlapec. Pozri, jak si vykračuje. Á, nehaj ma. Pekný. Tak to bolo pekne hnusné. Si hnusný. Oha, Bazuky. on drobne dole. Budí sa, čo robí. Čo je? Bože, to je žebrák, to je čistý žebrák. To je Mi sa páči, jak ho tu trolíme. Počkaj, poď za mnou, tu som. Toto je jak sledovanie s Prochádzkovou. Opa. A ty čo si retardovaný? Tu som. Mal Alzheimera, keby mal Alzheimera. Fuj, ale akože si pekne hnusný. Tak by som ti chcel povedať. Ale on vyzerá jak nie. Drbe mu. Čau. To je primitív. To je debil. Poďme naspäť, Maťo. Maťo. Martin. Ty hovno! Tak ja som sa posral. Čo si urobil? A mixer? Vieš, ak som sa ho posral? Vypadni ty mixer sprostý. 15. A čo tu robí zase? To je druhý. Nie. Maťo. Ale akože... Opatrne, Horste. A ty čo, ty žebrák? Ty špiniak! Fuj! Toto sú... Ideme? Ahojte, cigáni. Počul si sa, jak som sa... Nie. Počkaj, poď na auto, poď tu na gá. Ty si takýto school bully, ty si debil. Ty si fakt asi high school bully. Počkaj, ja ho zavriem na tomto, locker. Poďme tu na dole skočiť. A Maťo, ja som sa si sekol. Aha. To je Šimon zas! Čaute ľudia. Šimon. Maťo, pomoc. Ja utekám, serus môj. Prajem ti peknú zábavu. Ale chodory ti to... Ty hovno! Zase Šimon, vypadni, utekaj, to ti dobre radím. Tak. Zastý, hovno malé.
Vypadni. Jasné, že je. Ahoj, ty roboti. Usmej sa na video! Asi chlapci. Nie som v pohode. Nie. Som na seba pyšný. No čo ty hovno, poď, teraz buď frajer. No čo? Kde je? Teraz buď frajer. Tak na to zabudni. Dostal si, no čo? Teraz buď frajer, no. Ja ťa počujem, no, veď ja viem. Rozplať sa. Ty? Teraz buď frajer môj, čo? Už si dostal si. Si zahambený. Rozplať sa. Maťo, pomoc. Ja utekám, serus môj. Prajem ti peknú zabavu.